prosím vás. Hej, prosím ťa. Haló. Hej, brat. To nemyslíš vážne? Nie. Nechaj. Nemám ani telefón, ani slúchadlá. Zobral mi to nejaký zlávislak. To sú stratené prípady, títo ľudia. No, ešte, že hovorí ľudia. Ležal som tam asi 15 minút. A všetci ma len obchádzali. No, ale veď nevyzeráte ako nejaký užratý asociál. Nepoviem, keby ste smrdeli. Ale Betka, veď keby som aj smrdela, čo? Človek je človek. Ešte, že ti pán Boh poslal do cesty milosrdného Samaritána. Hej, káve šiel do školy, lebo má štátnice a teraz kvôli mne bude meškať. Ale neboj, keď povie, že kvôli čomu mešká, tak ho určite ospravedlnia. Určite. Ja som mu navrhol, že zavolám do školy, ale odmietol. Počkaj. Tak, páči? Na zdravie. Na zdravie. Na vaše. No, teraz kávičku. Páči sa. A ten tu čo robí? A on ma včera okradol. Okradol? No. Betka, nemáš náhodou nejakú prácu v kancelárii? Nie. Nie. A tak náhodou niečo sa nájde, nie? Ja vlastne áno. Musím trénovať pexasov. Zober si aj keksiky. Čakám na pexasov. Jo! Jo! A to mi je ľúto. Nevadí. Ach, Bože. Môžem ho zavolať? Zavolaj hodnú. Poďte ďalej. Poďte ďalej. Dobrý. Čo sa vám stalo? Okradli ma a zlomili mi nohu. Tak to dnes asi nemáte svoj deň. Mimochodom, Sebastian, vy ste mi včera ukradli rakety. Neukradol. Nie? A čo robia za vašim chrbtom? Neviem, ale ako ja som ich neukradol. On si ich len požičal a teraz ich prišiel vrátiť. Aha, v poriadku. Presne. Nech sa páči. A ešte som chcel jednu... To sa mi sníva? To ja som nezlomil. To zlomil ten chlapík, čo som s ním hral. Ale to je úplne jedno. Je to môj obľúbený šport. A teraz asi aj tak nebudete športovať, keď máte dačo s nohou. Je zlomená. No tak vy máte zlomenú nohu a ja raketu. A že to je moja raketa. Tak si ju nechajte. Som vám chcel len povedať, že som si našiel konečne normálnu robotu, ale to vás asi nezaujíma. Vás len raketa zaujíma. Si nechajte. To je...
Je. Opla. No, pozrite sa, pán farár. Keď si teraz nemôžete zahrať badminton, zahráme si pekseso. Bolí ťa to? Hej, ale trápi ma to menej ako to so Sebastiánom. Fotografa máme. Zohnala som Kaveho. Dobre? Dobre, super. Tak by sme mohli už prejsť k tomu zoznamu? Čo je? Akému zoznamu? Zoznamu hostí. Nemal si mu hovoriť, že ukradol tie rakety. Naštvalo ma to. Ale vieš, aké je to pre neho zraňujúce? Nie, kedy si ty videl toho Filipa naposledy, mi povedz. Ja neviem, ale to nie je podstatné, čo? Svadba je príležitosť na to, aby som ho videl znovu. Dobre, a prečo plus jeden? To akože on nemôže prísť sám? Myslím, že je ženatý. Joj, ty len myslíš. Vy ste potom takí veľkí dobrí kamaráti inak. A prečo ťa ho nepozval na svadbu? Ja odmietam uvažovať podľa tejto logiky. Aha. Čo? Mm-hmm. To robíte vy ženy. Ja nie som takýto vypočítavý. Keď povieš Sebastiánovi, že kradol, tak najprv začne o sebe pochybovať, potom sa začne brániť krikom. To je proste jediná informácia, pre ňoho som zlý, nikto ma nemá rád a tak. Keď to niekto povie mne, zaspejem sa, ale budem hľadať príčinu, prečo ma obvinil, pretože ja viem, že nie som zlodej. Lebo máš zdravú sebaúctu. No hlavne, ja mám takúto skvelú mamičku. No, víš, Sebastián žije v takých strašných podmienkach, že to je stokrát ťažšie. A deti z detských domov, to už úplne ako... To je úvod do života. Hrozné. Moja, ale ja nemôžem za to, že mám toľko kamarátov. Len sme sa dohodli pol na pol. A ty si mi teraz nadiktoval 63 ľudí len tak, bez prípravy. No a keby sme ešte navýšili počet hostí? Presne. Ty si taká krásna, keď sa hneváš. Prestaň, ti hovorím. Vieš, že ťa ľúbim. Viem. A budeš ma ľúbiť, keď pôjdem teraz pracovať? Uh-huh. Lebo ja chcem ísť na ten víkendový workshop. Zvládnem to. Dobre. Tak keby dačo, tak tu máš ten náhradný mobil. No. A prosím ťa, podala by si mi breviár. Dobre. Chcel by som sa pomodliť a myslím, že teraz mám na to dosť času. Keby dačo, tak Betka je za dverami. Áno? Haló? Pri telefóne Alžbeta Dúbravová. Aká? Ja tu mám napísané Pexeso. Ako? Aha, no jasné. Prepáči, Alžbetka. Pán Viktor? Áno. A vy mi voláte? Áno, povedali ste mi, že ak budem niečo potrebovať, mám zavolať. Áno, isté, isté. Viete, mám vážny problém, som úplne zúfalý. Mohli by ste prísť ku mne? Samozrejme. Ďakujem, tak príďte. A kam? A jasné, píšte si. Áno, moment. Píšem. Áno. Ahoj, to som ja. No čo, ako si dopadol? Aha, fajn. Fajn, dopadlo to
celkom fajn. Aha, všetko v poriadku? Áno, áno, áno. Nerobte si starosti. To rád počujem. A čo vy? Ako to zvládate? Je to trochu obmedzujúce, ale dá sa. A ďakujem. Za nič. Tak sa vidíme. Dobre. Tak píšem. Filip plus jeden. Jeden. Vodka. Maj ma rád. Ľubím ťa. Bože, toto chystanie svadby, tak to je riadna predmanželská príprava. Tak nech to dáme, no. Ďakujem. Ahoj. Ahoj. No čo, ako? Modlila som sa za teba, aby si uplatnil všetky svoje vedomosti najlepšie, ako môžeš. Hej. Mhm. Tak to sa podarilo. Fakt? Hej, vďaka. No rozprávaj. A nechci sa mi o tom už asi premýšľať. Ty čo čítaš? Niečo o recyklovaní a prírode. Ale dobrá kniha. Ďakujem. Ďaká. Rozmýšľam nad tým, ako by sme mohli zaviesť aktívne recyklovanie na fare. A napríklad, že tu, pri stene, by sme mohli spraviť komposter. Ľudia si vôbec neuvedomujú vážnosť situácie. V Indonézii sa domorodci topia v odpadkoch, potom veľryby zomierajú, zem zomiera, my zomierame. Proste sme zamorení plastmi. Hej. Pozerám, že si sa vrátil k starému remeslu. Žobranie je posledná istota každého bezdomovca. Čo sa stalo? Kde mám začať? Čo ti je káve? Nič. Vážne? No, vážne. Nič. Tak, ideme oslavovať. Tak backminton, to bol nápad. To sa peniaze len tak sypali, nejako toto. Že to nie je normálna robota a stály príjem. Ale mohol by byť. No i ľudia sa chcú hrať. Tak tým dáš zábavu a oni sa ti za to odmenia. Dobre, veď aj to predávanie časopisov, aj vláčenie kufrov na stanici, tak má to zmysel, veď ja nehovorím. Aj splácanie dlhov mi vybavili. Káve, ja ti neverím. No tak mi never. No, chcem poznať pravdu. Pozri sa. Modlila si sa za mňa a tie štátnice som aj tak nedal. Ako to? Videla si dnes farára? Našiel som ho ráno so zlomenou nohou a nestihol som termín. Nepustili ma štátnicovať. A to nemohli urobiť. A mohli. Ale to je diera na trhu. Tak ja vidím tvoje nadšenie, ale z dlhodobého hľadiska na to pauličný zabávať. To neznie celkom isté. Však rozumieš? Rozumiem, ale tí ľudia sa smiali, sa radovali a chvíľu som mal pocit, že ma majú radi. Á, motýl, odfoď. No. Krytka. A pán farár to vie? Nechcem, aby sa za to cítil vinný.
Bola to iba blbá zhoda okolností. Káve nič nie je zhoda okolností. Ja viem. Mal by to vedieť. Asi, áno. Farár, farár. Ale čo s tým on urobí? To ti dal tie rakety. On? Prečo to urobil? Čo ja viem. Lebo sa ma chcel zbaviť. Sebastian, ty možno neveríš na Božie cesty, ale ty tie rakety potrebuješ pre svoj biznis. No. No tak keby si zašiel za farárom, všetko mu vysvetlil, možno ťa podporí. Dnes už za ním nejdem. Dobre. Dobre. Nechoď. Nechoď. On za tebou tiež nepríde. Hlupák som mu dal obliec do šiat, ktoré neznášala. Až teraz som si to uvedomil. Bol to model z Milána od nejakého svetového návrhára. Bol to dar, ale... Jej sa nepáčila parížska modrá. Prosím vás, teraz neviem, čo ďalej. Aké topánky, akú kabelku. Ja sa tých vecí už ani nemôžem dotýkať, pretože ju vidím stále pred sebou. Prosím vás, pomôžte mi. Ďakujem. Mami! Mami! Betka! Kričal si? Nie. Sa mi zdalo. Nie, ja len sa musím naučiť byť naozaj sám v takýchto krízových situáciách. Aha. Uh-huh. A omša? Bude? No bude. Si istý? Rozhodne. Dobre. A potrebuješ pomôcť? Nie, ja to zvládnem. OK. Vyzerá to výborne. Dobrá kombinácia. Ďaka. Pôjdem to dnes do pohrebníctva. Pán Viktor, prepáčte, ja... Ako by som vám to mala povedať, nechoďte do pohrebníctva. Prečo nie? Viete, ono je to už v podstate aj tak jedno. Teda... Nie, určite vaša žena bude vyzerať vynikajúco v tom, čo ste jej vybrali, lebo ona má mimoriadny vkus. Ale viete, ono je to tak, že zosnulého treba obliecť, kým je to ešte možné, lebo potom už vlastne to možné ani nie je. Tak
Ja sa oblečiem a pôjdem. Počkajte. Sú celkom nové. Ešte ich ani nenosila. Z nich si mi dal sadru, dal si mi barly, ale ako s tým mám kráčať?